Spartak dotiahol do svojho tímu ďalšieho hráča. Je ním 26-ročný krídelník Regi Ofusu. V Trnave by mal zatiaľ pobudnúť do konca jarnej časti sezóny. V prvom rade chcem poďakovať klubu, vedeniu klubu a trénerovi, že mi dali dôveru byť tu. Som rád, že som tu. Teším sa, keď uvidím mojich nových spoluhráčov a tiež, že tu budem hrať. Som zvedavý, ako sa veci vyvinú. Hráč, ktorý je držiteľom nemeckého pasu, vyrastal v Hamburgu. Neskôr pôsobil napríklad v Ingolštate a holandskom klube Nec Nijmegen. Do Spartaka prichádza po 5-mesačnom pôsobení v chorvátskom klube Istra Pula. Môže to byť pre mňa dobrý rok. Chcem klubu pomôcť dosiahnuť klubový cieľ, o ktorom sníva mesto a klub. Dúfam, že pomôžem a bude to ťažké v druhej polovici súťaže. Myslím, že v tíme panuje dôvera a hráči sú na dobrej úrovni. Verím, že na toto dokážem nadviazať. K rozhodnutiu hráča posilniť Spartak napomohol aj fakt, že na lavičke Andelov sedí Nestor El Maestro. Áno, poznám ho. Netrénoval som pod ním, pretože som bol už v druhom tíme. Počul som o ňom a viem, že bol asistent. Potom, čo ma kontaktoval, hneď som vedel, kto to je a bola to fajn konverzácia. Presvedčil ma, mal som z jeho ponuky dobrý pocit, že mi volá niekto, kto ma pozná a kto ma chce. Nová posila Spartakovcov by mala stihnúť aj záver tureckého sústredenia. Regi za tímom odlieta tento piatok.